Áno, bol som pravou rukou Mikuláša Černáka, aj keď som to najskôr nechcel priznať. Je mi ľúto minulosti, aká bola, ospravedlňujem sa prostredníctvom súdu verejnosti a poškodením. Skupinu som spolu s Mikim Černákom zakladal aj ja, Jan Kán a ďalší chlapci z Hore Hronia. V decembri 1997 sme dostali priamo od námestníka Slovenskej informačnej služby Sviechotu informáciu, že ide po nás polícia. Miky s Kánom sa šli prihlásiť. Ja som sa šiel schovať do Česka. Dohoda bola taká, že ak sa niečo stane, aspoň jeden z nás bude vonku a môže riadiť biznis. Holub sa začal spierať a to Miky mu prekážalo. Taktiež bol pri viacerých vraždách a tak sa Miky zbavil aj svedka. Chcel ho odstrániť a nahradiť ho Karolom Kolárikom. O Šimanekovej smrti mám len informácie, ktoré som počul. Sám som pri Černákovom výstrele do Poliaka nebol. Černák ma poslal pre výkupné za Šimanekovou ženou do Krakova. Na hranici som však dostal defekt a na dohodnuté miesto som teda nemohol dôjsť. A Černák mi potom povedal, aby som sa vrátil, že si veci radšej porieši sám. Keď Cíkoru zastrelili, Černák povolal do Bratislavy všetky skupiny. Tak sa rozprávalo, že určite je za tým Ferus. Ferus zavolal Černákovi a išiel sa s ním stretnúť do Brezna. Ferus sa tam rozplakal a Černáka prosil, aby ho nezabil. Ferus Černákovi prisľúbil, že zabezpečí, aby Durán za ním prišiel do Banskej Bystrice. 90. roky to bolo besnenie toho Magora Černáka. Na vražde krčmára Vlčeka som sa nezúčastnil. Iba som o nej počul od Alojza Házyho a Ondreja Ambróza. Objednal si ju Černák, lebo Vlček svedčil proti jeho bratovi Vladovi. Krčmár mal vidieť, ako Vlado s Janom handulávili na smrť chlapca z Telgártu. Povedali mi, že boli v dome Házyho v Liptovskej Tepličke. Tam odvliekli Vlčeka a údajne ho prinútili napísať list, ktorý mali poslať na políciu do Banskej Bystrice. Potom ho odviedli do lesa a uškrtili alebo zastrelili. Presne to neviem. Neviem, koľko Černák Roháčovi za likvidáciu Holuba vyplatil, ale určite to nebolo zadarmo. Roháč robil všetko iba za peniaze. Černákovci spolupracovali so Sýkorkami vo veľkom, najmä potom, ako sa šéfom stal Robert Lališ, nazývaný tiež Kýbel. Lališ s Černákom mali dobré vzťahy a dohodli sa, že si budú vzájomne pomáhať, najmä v prípade nepohodlných svedkov, ktorí by mohli vypovedať proti ním. Takýmto nepohodlným svedkom sa stal aj Miloš Piliar, lebo veľa vedel. S Roháčom som sa stretol v Budapešti. Robil pre každého, kto mu zaplatil, najmä pre Maďarov. Černák opisoval, ako streľbu v bratislavskom hoteli naplánoval a ako to prebehlo. Roháč spomínal, že Holub to v hoteli prežil, preto ho musel dostreliť v nemocnici. Černák by zabil aj Ferusa, ale on bol dobrý zdroj k prísunu peňazí. Miky povedal, že Ferus mu bude platiť do konca života za to, že pomáhal Duranovi zavraždiť Sýkoru. Durán vedel, že Sýkorky ho budú chcieť po Sýkorovi zabiť. Žaluďa sme chceli zlikvidovať za pomoci nástražného výbušného systému, umiestneného pod jeho autom. K výbuchu však došlo skôr, než k nemu žaluď prišiel. Ešte raz sa ospravedlňujem poškodeným a širokej verejnosti. Je mi ľúto, čoho som sa v minulosti dopustil.